Pediuzaman, ktorý bol prepustený z väznice v Eskişehire, je vyhnaný do provincie Kastamonu, kde bude žiť medzi rokmi 1936 a 1943. V Kastamonu zostáva na policajnej stanici takmer 3 mesiace. Následne sa presťahuje do domu oproti stanici. Počas tohto 7-ročného exílu je viackrát otrávený. Tu bude pokračovať v písaní Risale-i Nur. Nechali každého ísť domov, ale ustada potom nepustia a pošlú ctihodného majstra do Kastamonu. Opäť ako vojak, myslím, ako v exile. Tam na začiatku dokonca zostáva na policajnej stanici v Kastamonu niekoľko mesiacov. Tu v Kastamonu si prenajímali dom pred policajnou stanicou. Neustále sledovanie, kto prichádza, kto odchádza, sa zaznamenáva. Zbala s vyhnanstvom, okrem toho Kastamonu a okolie, najmä časti západného Čierneho mora a strednej Anatólie sú tiež zahrnuté do tejto siete.